Blíži sa nám výročie vojny. Viete, tej, ktorú by Rusko nikdy nerozpútalo. Putin je muž veľkého srdca a rozumu a rozprestiera krídla mieru nad východnou Európou. OK. Táto pani je tak orientovaná na východ, že ešte aj oko jej uteká doľava. Ale nevadí. My ostatní vieme, čo sa deje pod Putinovými krídlami a že je to predovšetkým muž malého vzrastu, chýbajúceho srdca a ešte aj smiešne chodí. Podľa medzinárodného práva má napadnutá Ukrajina právo žiadať svet aj o vojenskú pomoc. Niektorí by ale chceli, aby sme Ukrajincom pomohli tak, že im pošleme maximálne jablko. Humanitárna pomoc bez tej vojenskej je ale Ukrajine platná asi ako Sulíkový kondicionér. Zbrane preto dodáva viac ako 30 krajín. A v každej z nich sa samozrejme nájde nejaký... Čo s tým má problém? Neposielajme tam zbrane, nedajme sa hrať tú hru. Ten konflikt sa nás nedotýka, je to problém Ukrajiny, Rusov a nech si to Ukrajina s Rusmi vyriešia. Jasné, že sa nás to netýka. Rusko si trúfne na 40 miliónovú Ukrajinu, ale 5 miliónové Slovensko nechá na pokoji. Dojde to kapitánovi niekedy? Takže, nikdy. Tradičný blablatív o tom, že nemáme napadnutému susedovi posielať zbrane, sa ešte zostril po správe, že Slovensko možno Ukrajine pošle staré stíhačky. Lebo potom už Rusku fakt prasknú nervy. Na Slovensku začína prevládať aj obrovský strach z toho, že tu bude mobilizácia. Áno, vieme o tom, lebo sami tento strach veľmi úspešne šírime. V botách seno, v hlave seno. Slovensko je krajina, ktorá aj v grafikone nájde nejakú konšpiráciu, takže Blbošovi už uverila kopa ľudí. A aj keď si s voličmi Zmeru nerozumieme, tak je nám ich trochu ľúto. Treba sa ale fakt báť? Budeme musieť po maskách nosiť maskáče? Sledujte. Jednoduchá odpoveď je, že nie. Strašenie mobilizáciou je totiž ďalšia vec, ktorá na Slovensko došla s oneskorením a v ktorej nás už Česi predbehli. Sorry, ako? Bol to práve prezidentský kandidát Andrej Babiš, ktorý Čechov ubezpečoval, že nezavlečie Česko do války. A nepriamo naznačoval, že generál Pavel tak spraví. A je to kampaň? No to my veľmi dobre vieme. Ale mnohým to nedošlo. V Čechách sa dokonca objavila fotografia, na ktorej generál akože drží povolávací rozkaz. Nakoniec sa ukázalo, že aj to bola... Kampáň. A generál v skutočnosti držal svoju podobizeň. Nehovoríme, že je úplne vydarená, ale povolávací rozkaz to nebol. Ne. Zmienka o možnej mobilizácii mnohých Čechov riadne vydesila. Ale nie až tak, ako predstava, že Babiš bude 5 rokov prezident. Andrejovi sa tak síce podarilo zmobilizovať vyše 2 milióny voličov, ale 3,3 milióna to hodila Pavlovi. A s veľmi jasným cieľom. Aby už konečne mne dostali k politiky. A to sa čiastočne podarilo. Ani nechutná kampaň Babiša na hrad nedostala, ale vďaka silnej emócii a strachu dostala kopu ľudí k urnám. Prípadne urny k ľuďom. Poď, Babišku, poď. Ja chci mír. Ja nechci psychopata, aby byla válka. Tak, vesmír a univerzum, ať zvíťazí. Vesmír a univerzum to zariadili tak, že Babišek prehral. Semeno strachu vo voličoch je už ale zasiaté a prináša už prvé plody. Ale víte, co nás čeká teď tady s týmto debilem vojenským? Mám strach o mladé kluky. O chlapi v produktivním věku. OK, takto. Ako komika má teraz nutka povedať strašne veľa vecí. Strašne. Lebo tie vtipy tu ležia samé. Ale neurobím to a poviem podstatné. Tá pani sa skutočne preľakla. Verila, že jej hlas bude mať skutočnú váhu. Kubo. Sorry. Pani uverila, že keď nevyhrá Babiš, českí muži, možno vrátanie jej synov, pôjdu fakt do vojny. A teraz prežíva obrovský strach. Cíti úzkosť, má stres, ktorý reálne zabíja. Podobne ako obezita. Jakub! Sorry. Ale chápete, čo chcem povedať. A úprimne, nám je pani ľúto. Ako veľmi dokázal Babíšek strachom zmanipulovať, si všimli aj Blahoušek a Ficíček. A jednoducho to u nás kopírovali pri téme stíhačiek. Lebo pre každého racionálneho politika je to už príliš silná káva.
poslať proti Rusom na Ukrajine stíhačky. V pohode je káva úplne. Inakže Rusi poslali na Ukrajinu 500 tankov a 500 tisíc vojakov, to je v pohode. Ale problém je, keby sme my na Ukrajinu poslali zo pár stíhačiek. Sú schopní mene svojich osobných záujmov ohroziť bezpečnosť celej Slovenskej republiky. Skutočnou hrozbou bezpečnosti na Slovensku sú akurát tieto keci. A keby to aj bola pravda, čo sa práve tento bojí? Však keby šlo do tuého, Kaliňák pristaví vládny špeciál, ktorý dodnes smrdí vietnamským fočkom a vybavené. Fico hovorí presne to isté, čo Babiš, akurát lepšou slovenčinou. Vyvoláva strach a verí, že v septembri ho premení aspoň na 15%. Takže o toto ide. Presne o toto. Ficovi a Blahovi samozrejme tiež. Naď, Čaputová a Heger sú vojna a my sme mier. Počkať. Čiže Čaputová šíri agresiu a Blaha rozosieva pokoj a mier. Určite? Vás, povedzte to za mňa. Je to americká! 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 Úplný mierotvorca toto. Možno by sa mali premenovať. Blbosť šiel na tej tlačovke ako namydlený barán, blesk. A v jednej chvíli zadrel toto. Máte 60 rokov, máte 30-ročného syna, ten pôjde teraz do vojny, lebo Naď rozhodne? Rozhodne tak vláda, ktorá nemá absolútne žiadny mandát? Toto reálne hrozí, alebo Čaputová, toto reálne hrozí? Wow. Keby toto reálne hrozilo, Erik Kaliňák nestojí vedľa Blahu na tlačovke, ale zbalí si Lego a zdrhne rýchlosťou tých stíhačiek. Ale srandy bokom. Blaha s Ficom tu ľuďom hovoria, že môžu byť povolaní do vojny, čo nie je pravda, ale poplašná správa. Kde je pán generálny prokurátor? Keď tu bolo podozrenie, že niekto zničil hroby ruských vojakov, Žilinka písal statusy a dal to preveriť. A keď sa ukázalo, že je to hoax a žiadne ničenie hrobov sa nepotvrdilo, dal to preveriť znova. Prokurátor zo Svidníka opäť túto vec otvoril. Svedčí to podľa mňa o tom, že títo prokurátori sú podriadení absolútne svojmu šéfovi. Koľko prešetrení bude podľa teba treba, aby pán Žilinka pochopil, že teda to naozaj nebolo tak, ako si on myslí? Tak minimálne 363. Celá hystéria okolo mobilizácie začala tým, že prezident Zelensky nás skutočne požiadal o stíhačky. One of priority things, how to defend our sky, our people, houses. We spoke about air defense systems and of course aircrafts. And I addressed my message to Prime Minister to help us in this case. I really believe that it can be so. Dve veci. Strašný sympatiák je tento Zelensky. A druhá vec, o dodaní stíhaček hovorí, veľmi dúfam, že sa to podarí. On dúfa. Čiže nie je to ešte isté. It is in our interest, it is in the interest of Slovak, but also European security to help you. So we will take this request and take this what you asked and we'll work on it. Aj túto dve veci. Budeme na tom pracovať. Opäť. Čiže nie je to definitívne. A druhá, je celkom osviežujúce počuť slovenského politika, ktorý nemá angličtinu na úrovni Dankovej slovenčiny alebo Ľuba Jahnátka. We politicians will be there on our behalf and together with our own and foreign experts and specialists from the EU countries we will try to find the best solutions and deadlines for Slovakia, for us. Baviť sa bude ešte o tom, či môže vláda v demisii stíhačky vôbec poslať a ak, za akých podmienok. Takže sa uľaví aj Ficovi, ktorý kvôli tomu už týždeň nespí a zvoláva schôdze. Dámy a páni, zdá sa mi, že sme v ďalšej etape hlbokej ústavnej krízy. Ale to je inak veľmi milé, že zrazu na ústavu dbá človek, ktorý do referenda nevedel napísať jednu vetu, ktorá by nebola v rozpore s ústavou. A na znásilnenie ústavy, keď sa to hodí, zabudne takto. Poslať stíhačky na Ukrajinu je pritom viac než v našom záujme. Hrozí, že prídeme o desiatky miliónov eur a zostanú nám nepoužiteľné lietadlá. Máte napríklad Maďarsko, ktoré má už asi 15 rokov územnené svoje MIGy, ktoré im zhnili. Nestane sa nám, že nám tie MIGy zhnijú v skladoch? Nie.
Čo by ste teda s nimi robili? Ale Slovensko ich môže ponúknuť hoci kde inde. Kam? A nie do takéhoto vojenského konfliktu, ktorý... Kam napríklad? Do tých krajín, kde sú MiG-29, kde fungujú MiG. Ktoré? Pozrite si to. Pozrite si to. Arogantný a prehnitý, jak nepoužitá maďarská stíhačka. Aby sme si to zhrnuli. My MIGy používať nemôžeme, ale môžeme nimi pomôcť a ešte na tom aj zarobiť. Či to urobíme, však ešte nie je jasné, lebo treba posúdiť, či to vláda v demisii vôbec môže urobiť a musí sa o tom rokovať. Tam nebolo urobené žiadne rozhodnutie. Ak niekto hovorí, že bolo urobené rozhodnutie, tak klame. Ak MIGy pošleme, neznamená to žiadnu mobilizáciu. Ak neveríte nám a Naďovi, vedzte, že ešte aj taký lístok vo vetre, ako Peťo Pellegrini hovorí, že poslať stíhačky treba. Za hlas chcem povedať, že platí stále veľmi jasne. Že si uvedomujeme, že pokiaľ je náš sused naozaj v ťažkej situácii a kedy čas jeho územia zabrala iná krajina útokom, na ktorom každodenne na fronte umierajú vojaci aj civilné obyvateľstvo, tak je našou povinnosťou svojmu susedovi pomôcť. Aj humanitárne, ale aj technicky, pokiaľ máme k tomu ešte nejaké zdroje a vieme pomôcť posilniť aj obrannú schopnosť tejto krajiny. A pripomínam, že každý, kto o tom chce rozprávať, nech sa vcíti do situácie, v akej by sme sa nachádzali my ako Slovensko, ak by nám niektorý zo susedov zabral tretinu územia. Akurát, že samozrejme nemôže celkom súhlasiť s Hegerom a musí trošičku hrať aj na druhú stranu. Predsa tak ako vždy. Myslím si, že Slovensko by nemalo byť prvou krajinou, ktorá urobí takýto krok. Ale celkovo sa Peter prekonal a ukazuje sa, že dve jamky sú možno predsa lepšie než jeden rytný otvor. Prvý hlas by volilo takmer 21% Slovákov, druhý Smer má necelých 15%, Progresívne Slovensko je tretie s 11%. Kokšo, ale vieš, že je zlé, keď sa tešíš, že Pellegrini zvýšil náskok. Zmer so šírením bludov a strachu neprestane. Nemám koleno rozbité, tak ešte môžem nejaké góly strieľať, no tak ešte budem strieľať. Dúfajme, že do vlastnej bránky. Dejte to pryč, než sa z toho ďám mdlo. Nám sa robí mdlo hlavne z toho, že profesionálnych proruských trolov sme zo Slovenska síce vyhostili, ale tí amatérsky sú tu stále. Táto banda ohrozuje tento štát. Má to dva dôvody. Okrem poslaneckého platu chlapcom možno chodia aj peniažky z Ruskej dumy. A popri tom stále bojujú, aby zostali na slobode oni aj ich oligarchovia. Budeme sa za nich byť ako levy do posledného dňa. Ale my im to nemusíme zožrať. Hlavne keď zoznam vecí, ktorými nás strašili a nakoniec sa nestali, je dlhší jak tie ich tlačovky. Ak sa zastaví tá ruská ropa, tak to budeme platiť možno 2,5, možno 3 eurá za benzín a za ropu. No ja si skôr kladem otázku, či bude mať Európska únia dostatok plynu, lebo toto je jeden veľký problém. Je vysoká pravdepodobnosť zhoršenia migračnej situácie. Tak to všetko budú sťahovať krajiny ako je Nemecko a ďalšie krajiny. To znamená reálne nemá. To ako povedali odborníci, zastavenie dodávok ruského plynu a ropy by bolo ekonomickou vraždou Slovakov. A je vysoká pravdepodobnosť, že budú opätovné pokusy v rámci Európskej únie zaviesť povinné migračné kvóty. Chcú na Slovensku cvičiť ukrajinských teroristov a chcú tu rozmiestniť jadrové zbrane. Konfrontujte ich s tým, čo sa všetko porozprávalo v tej minulosti. Áno, konfrontujte. A nenechajte sa nachytať. Nedovoľme Ficovi, aby nami manipuloval. Nedopustíme, aby sme dopadli ako chudák pani v Čechách. A v neposlednom rade, držme si normálnu váhu. Dietetik povedal mi tak, chceš schudnúť, musíš jesť ryž s kurčakiem. No jem. Čekáme, či to pomôže.